Takže čaute, ale Cibulka vás víta pri úplne prvej časti od Survival. Dnes toto som si dal asi prvú sezónu, alebo to mám povedať, prvú sezónu natáčanie Survival. Takže dosť som rozmýšľal, že bude Survival, nebude Survival, určite bude Survival, takže to je pre vás. Survival som si natočiť preto, lebo by som sa asi dosť na tom zabavila, ako to mám povedať. Takže hovoriť po 2 dení, to je vypnuté. To sú voľaký hacker, alebo to mám povedať. Dobre, takže dáme OK, takže všetko, to si môžete pozrieť. Všetko je na normále, čo má byť, ale bonusu a druhá nedávam. Nie som žiadny voľaký začiatočník. Ja už som taký pokročilý. V tejto hre, hru som hral prvýkrát v škole, čo bola na počítači, neviem, kto to tam stiahol, ale určite to zaujímavé. Hral som do školy, to viem, ale čo som tam robil také sprostosti, to teda sa na čom sa budete smať, je to, že dal som si kreatív a podkopával som sa s diamondovým mečom v kreatíve. Čo nad týmto rozmýšľam už 10 ročia. Pardon za tieto menšie lagy, ale regeneruje sa svet. Dobre, už to je dobre. Dobre. Takže ja som som dosť dlho rozmýšľal nad tým, že urobím veľký špeciál, že budú 50 pozretí alebo 10 odberateľov na to, že proste že urobím unboxing, akože budem čo odbalovať, keď vlak do nebie po anglicky, alebo to mám povedať. Budem natáčať unboxing. Takže robím vlaky aj určite taký špeciál na Veľkú noc, lebo Veľká noc sa už šíri. Blíži. Nešíri. Šíriť a blížite vlačo úplne inšie. Neviem, čo som to trepol. Takže toto som ste povedať, Takže prvá vec, čo som si stihol objednať, je taký USB kľúč 16 GB mimoň, čo je celkom dosť málo, že z 5 eur. Lebo či to je bola kde v akcii, neviem, už sa nespomínam, kde to je, ale viem, že to bola strašne malá cena. A potom som si ešte stihol kúpiť, neviem, za 6-5 eur, ako takto stalo, podložku pod myš SteelSeries, takú, neviem, či oranžovú alebo čiernu. Napíšte mi tu do komentu, akú by ste mi radili najviac, alebo čo je najlepšie. Obidve sú také isté ceny, takže tak oranžová má také akéby logo, tam to SteelSeries, a také oranžové logo, potom také čierne a potom taká čierna, celé to čierne, tá debilinka, celé je to čierne a potom celé čierne a v rohu je to logo SteelSeries. Akože mám SteelSeries dve značky, dve veci teda, a to je myška v hodnote 80 eur a potom, čo to tam je? 8 eur a 80 eur a potom tam mám, zdá, že červené sluchátka herné, aj myška je herná, čo s ňou hrám, takže to by malo byť plánujem, že kúpim si raz novú klávesnicu.
to by som si raz kúpil novú klávesnicu, lebo klávesnicu mám celkom starú. Buď si to bude nejaká pecková herná, alebo kde som videl takú peckovú, že čo mení aj farby. Tak moja obľúbená je asi červená, alebo oranžová, alebo žltá. To sú moje 3 obľúbené farby. Ale moja záchranná farba by asi červená a aká to je? Červená. Ešte mi neviem napadnúť. Červená a žltá. No a ešte, že no, takže a tretia vec, čo som si chcel objednať, je Far Cry Wild Expedition. Divoká, taká bola čo divoká, neviem, bolo čo také. Viem, že tam 4 časti sú tam, no 4 tam není, 4 nie. Minulý rok to vyšlo a to tam je 1, 2, 3 Far Cry a Far Cry 3 Blue Dragon. Určite natočím, aspoň pokúsim sa, keď chcete, natočím volačo, to je jasné, lebo ja vždycky, to mám povedať, vždycky aj pri tých hrách by som sa s tebou akýby rozprával, ako to mám povedať, lebo ja vždycky to hovorím mamine, že stále ho otravujem s tým. Brata to moc nezaujíma, ocina tiež nie moc. No, proste im pílim uši s tým a stále ich akoby jedujem s tým. Takže toto som ste preto sa dať na YouTube, lebo sa s tým akoby vyblákať, alebo chcem povedať vyhovoriť sa, alebo nevyhovoriť sa. No bolo ako tak a takže ideme späť do Minecraftu. Takže jak som vám povedal, že nehovoril som vám to, toto tu vôbec nebudeme používať. Toto tu mení items, som si stiahol teraz a potom ja som ho nevedel ani ak sa dala preč to tu mení items, tak som si ho tam radšej nehal, ale podvádzať nebudeme, to jasné, nejakom parte, žiadnom. A ja sticky už mám, že dvere potom si môžem urobiť, jedný mi stačia. Potom by som si mal urobiť čiastku, či urobíme si také veci pre môj domov, takto, a ešte som si chcel urobiť krompáčik, takže urobím takto, dobre, takže dreva, neviem, asi by sme mohli vláko vyťažiť aj vláčka, takže jablčko je dobré, dobre, to som ešte saplingy, neviem. Takže ešte som mám s tebou čo povedať a to je, že natáčam na Windows XP, čo je dosť zvláštne, že nie, že natáčaš s Frapsom, nie, na Windows XP a toto na Minecraft ti ide. Áno, ide mi kľudne, bez sekania, úplne, podľa mňa to ide rýchlejšie, keď to natáčam, keď toto, lebo keď to normálne hrám, tak to sa tiež celkom zasekáva a jak to mám povedať, no. Takže lepšie je to asi, keď to natáčam, tedy je to, rýchlosť je akurát taká dobrá, že dreva mám asi už dosť, tak, to také šťastie, lak, za tieto lagy sa ospravedlňujem, no to vlastne sa načítala mapa, keby bola čo, lebo však môj počítač není úplne, že super, už mám tam grafickú kartu a ty, ale neviem, čo stále, to je strašne dávno, na čo som ho kúpil, tá nie môj ocino kúpil, a no ste sa vám povedať, že čo som bol dneska u kamaráta, tak
tak jeho ocino mi povedal, že či by som nestiel, že dve staré počítače nie, že som si povedal, že určite nech to budú do Windows 7, nie, že ako to popravujem, ako sa s tým pobabrem, alebo tak, čo tam povymieniam, čo tam porobím a tak, a potom akože budeme mať výkonnejší počítač, alebo také čo, že dobre, chcel by som a toto. A našli sme aj Iron, že dobre. Budeme natáčať inakšie hry. Pokúsim sa, keby bola aj Far Cry 3, ale to už bude v inakšom kanáli. A to sa bude volať Alcibolka Games. Keby bola čo, tak ja to dám odber na to a potom budete vidieť, že medzi odoberateľmi, keby ste to mali rýchlejšie. Alebo niekedy vám to dám do popisku videa a tak. Takže tie mapy, čo som ja vlastne vytvoril, to som iba ja vytvoril. Žiadne som ešte nestiahol také, že čo som ja nevyrobil, lebo ja neviem. Mne sa zdá, že tak to neviem, jak to povedať. Ja som učil v takých tých mapách šialenec, alebo ak to mám povedať, ale už asi trocha sa budem krotiť s tými mapami a budem už natáčať survival alebo vlačo inšie. Neviem, ale vlačo inšie určite budem natáčať. Takže ale Minecraft budem natáčať, ale neviem presne čo. Určite urobím tie špeciály, čo som vám povedal. Budem mať nový kanál, čo som povedal. To je Alcibolka Games. No a potom tam budem natáčať baraké hry, možno tam budem mať aj vlaké hororovky. Ja som plánoval s kamošom, že to je môj vlastne spolužiak. Jak som zabol. To skátu nás prostého. Aj. Dobre, takže nemám žiadne meče. To je zlá správa. Tu by sme sa mohli ubytovať. Tuto, bola kde. Týchto skeletov nemám rád, lebo oni dávajú celkom veľmi damage. Pardon za to klikanie, ale keď klikám, tak klikám strašne veľkou rýchlosť. Máme jablčko, ale ja by som bol rád, keby som kilov ľahčo, také dobré na obsmaženie. Tu si dáme crafting table a mohli by sme si urobiť pecičku, to nemáme ešte. Pec. Ne, 3 pece, ne. Sakra. Taká potupa. Mám ešte Minecraft aj na tomto, na mojom mobile, na mojom tablete. To tiež ma celkom zaujíma. Už tam urobili aj server, čo som sa moc potešil. Akože dosť je to celkom je to celkom, že taká že jak to mám povedať, že nie je to moc také, že náročné, nie je to tam moc prečačkané, že moc vecí tam je, nie je tam moc, proste to nie je moc vecí, napríklad tam nie je redstone, ten redstone sa tam asi už sa tam aj robí, mne sa zdá, už je to smažiť, ešte iba jablčko. Tak to si dáme. No a tie mapy, to asi natočím neskôršie. Neviem, ale už asi pokúsim sa urobiť veľkú mapu. Skúsim sa veľkú adventúru urobiť. Pokúsim sa. Nesľubujem, ale neviem, ale možno bude, možno nie. Ale asi bude, alebo vlak určite. Takže chcel som si urobiť postel friško. Dobre, takto, postelka už na svete. To si dáme a ideme spať. Tam sú creepery, toto nie je dobré, asi sa dobudíme, už sme vidíte. Friško, zbúrame túto postelečku. Friško, zoberieme si tento môj
krafťák. Zoberieme si môj počítači mám aj tiež, čo sa čudujem, že mi to aj uťahuje. Je toto Five Nights at Freddy's. Táto potistka. Five Nights at Freddy's 3 aj 2. Sa čudujem, že mi to aj ide na môjom počítači XPčku. Takže asi toto musí byť asi to musí byť špeciálna edícia XPčko. Akože počítač není ulagovaný, iba keď volačo napríklad tu sa regeneruje v Minecrafte svet, regeneruje sa mapa, alebo regeneruje sa volačo tam, tak ono to seká, však to pomaly asi na každých, nie na každých, iba na Alienwurm to neurobí nikdy. By sa ani nedovolilo urobiť. Tak to si zatiaľ dám do inventára. Môžem. Dobre, takže asi urobím postel. Čo? Chcete mi to dávať? What? Neviem, ale myške to nebude vkladať. Dobre, takže ja by som začal už aj vstávať ľahšo. Nebude to moc extra veľké. Takže takto. Jej. Dobre, takže takto ľahko dvere máme, sa zdá urobené. To máme, áno. Takže poradci tam dáme dvere, crafting table, tieto debilinky. Dobre, máme iba jeden šíp v sebe ešte zatiaľ. Takže asi to bude ešte dosť dlho trvať asi. Takže aj ten poklad nezastavíš. Nový tento. Čo to je? Ja som zabudol. Ja niekedy mi tie slova niekedy vypadnú tak z hlavy, že neviem ani ako mi mohol vypadnúť. No dobre, takto. Moc pekný dom to asi nebude, ale taký začiatočnícky. To vždycky si kto urobí na Minecrafte. No tak. Dobre. Takto a takto a takto. Takto. Takže, drevo došlo a takto použijeme toto. Takže dobre, strechu ideme čo robiť. No a ešte som chcel povedať, že na tom novom channeli, čo bude Alcibulka Games, budem natáčať určite aj s kamošmi, alebo tak, keď budú chcieť, neviem, možno, že ani nie, ale asi budú. No ja som sa pýtal jedného kamoša, že či by nechcel natáčať, akože áno, chce, akože poho, budeme natáčať Five Nights at Freddy's 2 alebo aj 3, môžeme všetky natočiť časti, pokúsim sa dokonca, neviem, ale moc mi v tom nejde. Dneska som hral u kamoša a to bola 2. To mám tiež aj na svojom počítači. Bola 2. A no, prvú noc som sa dužil, ale už tá druhá, to bola háčik. Ale už v 3. Mne sa dá, že v 4. noci tak voľako tam sa už musíte sústrediť úplne na tú hru. Toto musíte mať aj psychiku. Tá hra dáva hlavne aj na psychiku toto človekovi. Takže už natáčame určite veľkých 20 minút. Tak určite nezabudnite dať like na toto video. Toto je úplne prvá survival hra s dvojštítom, alebo to mám povedať. Takže nezabudnite dať like, odber a nedávajte prosím vás, viete čo,
Viete čo? Dislike. To keď vidím na mojom channeli, tak to ma tak naštartuje, na série, to mám povedať slušne. To ma tak, no veď viete čo. No, nechcem nadávať. Mňa to tak najduje, že tak som sa snažil, nie kvôli tomuto videu a nič z toho nebolo, takže dajte lajky, palce hore, ale nie palce dole a hlavne odbery. Takže čaute.